Súťaž dvoch dní. 6. miesto Kristián Jindrušák a Rebeka Ševrincová, Teška Ivanové Zámky. Na 5. mieste Jakub Koloman Katonán, Diana Klasková, Den Studio Diamond. Čtvrté miesto Matúš Rakovský, Tamara Jakabová a Augen Nitra. No, már háromba benne vannak. Bronz Michal Rumán, Viktória Sabo, Talent Factory Dance Team. Striebro Kristián Šimko, Tereza Katrincová, TK Veľká Trnava. A prvé miesto k tomu trieda A, Peter Jordanov, Zuzana Muriňová, Talent Factory Dance Team. A teraz mi dovolte poďakovať všetkým tanečným klubom, ktoré sa za 2 dní zúčastnili tejto súťaže, tanečným párom, trénerom, rozhodcom, ale aj rodičom, ktorí sprevádzali svoje ratovecky, či už menšie alebo staršie, všetkým divákom, ktorí prišli sa pozrieť a podporiť túto súťaž, tieto tanečné páry. Ďakujeme vám za účasť a zostaňte verní tanečnému športu. Dovidenia na niektorej z ďalších súťaží. Takto vylievate šampanské na hlavu. A hneď je to lepšie. Dobre, domov. Idete prať, hej? Idete prať.